Ahojte, ja som Tomáš Sloboda a Hudba.sk ma poprosila a oslovila, či by som nenatočil krátky tutoriál k nejaké pesničke podľa svojho vlastného výberu a ja som teda k tomuto pristúpil. A myslím si, že to je celkom fajn. Niekoľko takýchto krátkych videí som si aj pozrel. A je to celkom fajn sa naučiť niečo nové. Ja som sa rozhodol, že vám predvediem, ako sa hrá naša nová pesnička z našej novej dosky po hybridne hymnom. Skladba je veľmi jednoduchá. Je to jedna z takých skladieb, ktoré sa naozaj dajú zahrať hoci kde, v akékoľvek pri situácii. A jednoduché akordy sú to, hej. Je tam C-dur a E-mol. C-čko poznáme. E-mol. Referén je A-mol. D, G a C. D, G, C. Takže. Panelák uniká pod mrakmi. Ponechané na pospa z autám, čoraz budú vrakmi. Čo bude potom, tak na to kašli. Sme voku hurikánu, nemáme čas kým. Tvoje malé srdce robí veľké veci. Ako vraví Sage Francis, všetky naše srdcia majú veľkosť pestí. Tak zdvihnime ich oblohe, sa do nej zmestí. Teraz prichádza taký krátky prechod. C, D, E, mol, G. Refrén. Pa, pa, para, pau. Pa, pa, para, pohyblivý v nehybnom. Pa, pa, para, pau. Pa, pa, para, pohyblivý v nehybnom. Pa, pa, para, pau. C. Sme pohybliví v nehybnom. A táto druhá časť, táto druhá sloha začína zase od E-molu, takže prvá časť je od C-duru a táto je od E-molu a vlastne to celé iba otočí naopak. Takže to bude E-mol a C. Sme pohybliví v nehybnom, keď pritancuješ po špičkách, chce sa vyviť. Pravíš, takto to má byť. Všetko sa to krúti, poskakuje, ohýba, ako na revo vetre je víra. My vírime v tom meste, kto zmysle, že všetky naše zmysly sú napeté jak lano. A my balansujeme si na ňom, a my balansujeme si na ňom. C, D, E, mol, G. A zase refrén. Pa, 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 ra, pa, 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 ra, boj, blivý v nehybnom. Pa, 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 ra, pa. A tak ďalej, potom to je vlastne dokonca až iba C. Panelák, vchod, trávnik, zrkadlenie preliesky, v tvare zeme zánik. Zapúšťanie koreňov, zrodenie fauny a krásy. Tvoje vlasy jemné, vánok sa hrá s nimi ako padá tieň. Svetlo s farbami sa blázni, neonový asfalt roluje pod autami brázdy. Miehajú sa názvy obchodov a ulic, sme v blázni. Blázni. Pohyblivý v nehybnom. Takže takto sa to dá zahrať veľmi jednoducho a ja dúfam, že sa vám pesnička páči, ale ono tam je také vybrnkávanie, to by som vám ešte možno predviedol pre tých, ktorí vedia na gitare hrať o trošku, nechcem povedať, lepšie, alebo jednoducho, že už zvládnu trošku ťažšie veci. Tiež to nie je nič zložité, samozrejme, ale on vlastne, ten celý hlavný motív bol postavený na takejto vybrnkávačke, ktorá je vlastne hraná ukazovákom a maličkom.
na tomto hmatníku. A to znamená, že je to druhá struna, ktorú voláme A. A vlastne to je takýto parováč. A potom to je na strune H, hej? Takže nie na najtenšej, ale na tej druhej najtenšej. A vznikajú vlastne z tohto takéto, to je vlastne celé v dvojhlase. A iba posúvačky. Vybrnkáva sa, ja neviem ani, jak to mám nazvať tento štýl, je to, neviem, to si teda jednoducho poch. Spolu, vždy na prvý úder je to spolu. A potom refrén. Postva z autám, čoraz budú vrakmi. Ono to je celé potom jemnejšie. Ja dúfam, že som vám aspoň trošku možno ukázal niečo, čo by ste možno aj chceli vedieť. A ešte by som povedal snáď iba toľko, že do leta to dáme. To je dobrá správa. Ja tomu absolútne verím a všetkým vám želám teda, aby sme to celé vydržali, aby sme sa nepod toto. A hlavne sa strašne teším na koncerty, pretože nám vyšla nový album z Lepajaco a teda aj túto pesničku na ňom môžete nájsť, Pohyblivý v nehybnom. A ešte by som ju povedal toľko, že text na túto skladbu napísal Lyrik. Želám vám všetko dobré, nech sa vám darí a snaď to leto bude teda stať za to. Ja tomu absolútne verím. Čauko.